Ahoj, tu je Naty. Dnes budem pripravovať kurča pečené v soli. Do jenskej misy som si pripravila asi 300 g soli. Z umytého a osušeného celého kuraťa som odstránila nadbytočnú kožu. Potom som kúra posýpala grilovacím korením ktoré som vložila aj pod kožu aj dnu do kuraťa. Takto pripravené kura som položila do soli chrbtom dolu. Nasýpala som zvyšok soli zakryla som a piekla som pri teplote 180 stupňov Celzia. Dĺžka pečenia závisí od veľkosti kuraťa. Menšie kura by malo byť hotové za asi hodinu aj 15 minút. Ja som mala väčšie kura, takže som ho piekla asi hodinu aj 45 minút. Po upečení z kuraťa odstraníme prebytočnú soľ. Kura vôbec nie je presolené, ale je chutné a šťavnaté. Dobrú chuť! Ak chceš vedieť viac o živote takej obyčajnej ženky domácej, urob klik na odberík.